automobil do testu zapojičala spoločnosť AAA Auto. Prinášame vám test jazdeného Volvo V73 generácie v spolupráci s www.motointegrator.sk. Volvo z minulého storočia pripomínali svojim dizajnom skôr škatule ako auta. To sa však našťastie pred niekoľkými rokmi zmenilo. Ak chcete mať dnes krásne Volvo, nemusíte ísť priamo do predajne k automobilke. Môžete siahnuť po jazdenke. Práve preto sme na test dobrali tretiu generáciu V70. Švédska automobilka je typický prémiový výrobca. Mnoho ľudí u nás ju však nestavia na úroveň nemeckej konkurencie ako napríklad BMW, Mercedes alebo Audi. Bohužiaľ, mýlia sa. Kombík V70 tvorí v tretej generácie dvojičku k sedanu S80. Vyrába sa od roku 2007. Drobný facelift prišiel v roku 2012 a automobil sa vyrába dodnes. To znamená, že po dizajnovej stránke pôsobí veľmi solidne zvonku aj zvnútra. Kým predchádzajúce generácie V70 vyzerali ako pohrebák, tak v prípade tretej generácie to už neplatí. Volvo pridalo pod úrovňou okien akési rozšírené ramená, čo úplne zmenilo dizajn. V interiéri sa budete cítiť ako v prvej triede. Automobilka nešetrila kožou, kvalitnými materiálmi alebo veľmi dobrým vypracovaním. Dostatok miesta a pohodlie si užijú cestujúci na predných aj na zadných sedadlách. V batožinovom priestore navyše odvezete takmer čokoľvek. Po sklopení zadných sedačiek jeho objem narastie až na 1600 litrov. Keďže Volvo je známe svojim dôrazom na bezpečnosť, tak V70 rozbialo v nárazových testoch rovno dvakrát. V roku 2007 a v roku 2009. V oboch prípadoch automobil dopadol na jednotku a získal plný počet hviezdičiek. Na ceste je automobil pomerne nedotáčavý. Môžu za to najmä vpredu uložené ťažké motory a pomerne mäkké pruženie. V70 patrí najmä na diaľnicu, kde je pomerne stabilná a vo vnútri panuje absolútne ticho. Volvo vybavilo V70 skutočne širokou škálou motorov, ktorá zahŕňa radové 4 valce, 5 valce alebo 6 valce v benzínovej aj v naftovej verzii. Najmenej 109 koní ponúka 1,6 litrový turbodiesel. Na druhej strane stojí 3-litrový preplňovaný benzínový 6-valec, ktorý má až 305 koní. Najslabším benzínovým motorom je 1,6 litrový turbo 4-valec, ktorý ponúka 180 koní. Najsilnejší turbodiesel má 5 valcov, objem 2,4 litra a 215 koní. Výkon prenášajú na predné alebo všetky 4 kolesá 5 až 6 stupňové automatické alebo manuálne prevodovky. V tomto prípade je určite lepší manuál. Automatika zbytočne zvyšuje spotrebu a pri vyššom počte najazdených kilometrov si vyžaduje aj zložitejšiu údržbu. V70 je pomerne spoľahlivým autom. Jediným typickým nedostatkom je krátka životnosť brzd, čo súvisí s vyššou hmotnosťou vozidla. Podvozok je v porovnaní s predchádzajúcou generáciou odolnejší a neprekvapí ničím neočakávaným. Pri vyššom počte najazdených kilometrov začnú ako prvé odchádzať tyčky stabilizátora alebo silent bloky. Neskôr sa k nim pridajú čapy alebo tlmiče. V70 je naozaj rozšírená s populárnym radovým 5 valcom, ktorý spaľuje naftu a ide naozaj o veľmi odolný kúsok. Najväčší problém môže mať v kombinácii krátkych jazd s filtrom pevných častíc. Väčší počet najazdených kilometrov môže znamenať smrť pre turbo, dvojhmotný zotrvačník, vstrekovači alebo EGR ventil. K ním sa občas môže pridať aj porucha snímača hmotnosti vzduchu. Benzínové motory môžu mať problém s lambda sondou a ich výkonnejšie verzie môžu trpieť na vysoké mechanické opotrebovanie, ktoré je závislé od štýlu jazdy predchádzajúceho majiteľa. Pri zanedbanej údržbe môže dôjsť k zlyhaniu rozvodov a k zadretiu vodnej pumpy. Ceny tohto Volvo začínajú zhruba na sume 10 000 eur a pokračujú smerom nahor až do sum nových aut. V ponuke autobazárov citeľne prevažujú naftové motory. Za túto cenu však dostanete luxusnú prémiovku, ktorá je však o niečo iná ako opozeraná nemecká konkurencia. Náhradné diely nájdete na stránkach našeho partnera www.motointegrator.sk za nasledujúce ceny.